No. Dá, ja ťa pohodím. Také pekné fotky ti urobím. Čiže ty to zase kameráš, ty si taká pína. Tá, ja ťa pohodím. Dávam na to, má som čo povedať. Chceš, no, tak povedz, Erička. Čo nám Erička povie mudrého? Pardon, zadok, mudrého, hej, som sa zadok. pomýlila. Z prostého. No, toto je Erikin zadok. Presne, že ľudia chodia. No, čo ty si taký nárcis, no. Ale ja som na fotky. Áno. No, čo sa, tvár sa, že ťa fotím. Daj mi to tú fitku. No, Eri, povedz nám niečo do kamery. Ja šušlem. Ja nemášem nič povedať. No to, že šušľaš, to ja viem. Teda nie len ja, to viacero ľudí si všimlo, že šušľaš. Ty chcela túto fitku? Nie, ja som tebe ju išla dať. Tebe som ju išla dať. Fuj, sa mi pomiešala. Čo? Na. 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 Fuj, ty si taká humusáčka. No, Nechcem pamätaj, také. Nechcem také. Takže ideme, brázdnime si ulicou. Počkaj, hodím do prikopy. Čo si tam hodila? Žlvinu. A toto som ja. Daj nožky naše. Zuzana. Daj nožky naše, takže tvoje Takto lode si a moje chodím, utulné. Takto si chodím. Vietor mi veje do vlasov. Jaký vietor, však je bez vetrie. No a nohy? Ahoj, ja som Erika. A ja som Zuzana. A kto je krajší? Ja si myslím, že ja.